Obsedantno-kompulzívna porucha osobnosti, OCPD, ktorú si nemožno zamieňať s OCD, nie je o nechcených rušivých myšlienkach alebo rituáloch. Je to štýl osobnosti, ktorý siaha oveľa hlbšie. Ľudia z OCPD často žijú podľa prísnych pravidiel, perfekcionizmus a ohromná potreba kontroly. Nejde len o udržiavanie poriadku, ale o presvedčenie, že existuje len jeden správny spôsob, ako robiť veci a čokoľvek menej sa zdá nepriateľné. Termíny sa nestíhajú nie preto, že sú leniví, ale preto, že neustále revidujú veci, aby boli bezchybné. Vzťahy sú napäté, pretože flexibilita sa zdá byť nebezpečná a kompromis ako strata. OCPD sa môže na povrchu javiť ako disciplína alebo silná pracovná morálka, ktorú spoločnosť chváli, ale pod ňou môže vytvárať vyčerpanie, osamelosť a neustálu frustráciu. Túžba po poriadku a kontrole sa stáva väzením. Liečba nespočíva v vzdaní sa štandardov, ale v učení sa, že aj dosť dobré môže byť stále bezpečné, zmysluplné a ľudské.